Čaute u nového videa, ja som Šimonko, ako vždy. Dajte lajky a dáme si challenge. Na koľko pokusov dám hore dole. Že pustím. Je také iné, že sa aj takto točí. Tak. A musím to chytiť. Jasné? Tak. Dáme si challenge. Namotám to. A pustím to. Tak. Prvý trik. Spade ground. Tak. Dáte takto, ako keby ste chceli ukázať silu. Dáte dole. A tak. Na koľko pokusov to dám? Lebo to je také s takým videom sa cvičia rôzne triky. Takže skúsim to. Ak na prvý, tak dáte like. Ak na druhý, tak odber. A ak na tretí, dajte do komentárov dačo. Hocičo. Takže. No. Na prvý. Takže dajte like. Čaute!